Veľká korupcia bude počas vojny vlasti zradou. Prezident Volodymyr Zelenský plánuje parlamentu predložiť takýto návrh zákona. No a práve korupcia bude téma dnešnej časti podcastu Nahlas Ukrajiny. Pozrieme sa, aké korupčné škandály sa dejú na Ukrajine počas vojny. To bola pravá ruka šéfa prezidentskej kancelárie Andrija Jermaka, volal sa vlastne Kirilo Tymošenko. A ten sa, no dajme tomu, že sa začal po Kieve prevážať na veľmi drahých autách a nakoniec sa ukázalo, že jedno z tých aut bolo darované Ukrajine na humanitárne misie. A prečo je na to ukrajinská spoločnosť tak veľmi citlivá? O tom bol v zásade Euromajdan. O téme sa tradične budeme rozprávať so Stanislavou Harkotovou, ktorá pôsobí na Ukrajine. No a moje meno je Denisa Hopková. Stanka, zdravím ťa na Ukrajinu do Kieva, ahoj. Ahoj. A budeme sa dnes rozprávať o korupcii. To je asi téma, ktorá neviem, že či aj veľmi rezonuje tak na Ukrajine, ale u nás určite hej, že vlastne vidím stále nejaké články o tom, že parlament niečo schválil v oblasti korupcie, alebo že Zelenský sa vyjadril takto o korupcii. Čiže je to téma aj na Ukrajine, že teraz tieto dni a týždne sa veľmi rozoberá korupcia, či už v armáde, korupcia v krajine a podobne. No určite a treba povedať, že to nie je len teraz, to je proste téma, ktorú Ukrajinci riešia v zásade už roky rokúce a možno s nejakou menšou prestávkou v tom pre nich šokujúcom roku 2022, keď samozrejme tá krajina žila predsa len trochu inými témami. A teraz ako náhle sa tá situácia dostáva do takého toho bodu, že ľudia už otvorene začínajú hovoriť možno aj o tých negatívnych veciach, tak samozrejme začínajú na povrch sa vyplavovať aj rôzne škandály a novinári, ktorí možno ešte v lani boli predsa len viac zamestnávaní tou témou invázie a toho všetkého, čo prináša okupácia, tak teraz už začínajú sledovať aj to, čo sa vlastne deje vo vnútri, hej, tej či už ukrajinskej politiky, alebo armády, koniec koncov, ono to niekedy je aj tak, že aj tí samotní vojaci sa môžu posťažovať niekde a potom samozrejme, keď novinár má dobré zdroje, tak začne preverovať a môže sa, ja neviem, dopracovať k nejakej zmluvičke, kde sa ukáže, že ministerstvo obrany proste nakupovalo predražovanie. Teraz netvrdím, že zdrojom novinárov sú v tomto prípade, alebo konkrétne v tejto kauze bol nejaký vojak, ale proste ľudia podľa mňa sú možno viac náchylnejší sa sťažovať, zvlášť pokiaľ ide o korupciu v prostredí tam, kde ide o život a ide o život ukrajinských vojakov, teda obrancov krajiny, tak samozrejme tí ľudia vedia vzkypieť možno oveľa viac, než pokiaľ by išlo nejaké také tie klasické škandály, ktoré v zásade zažívajú mnohé krajiny vrátane Slovenska. V podstate tá téma korupcie, to bolo asi to, čo vyústilo do Majdanu a vyhnalo ľudí do ulic a skončilo to vlastne aj útekom Janukoviča. No presne tak, o tom bol v zásade Euromajdan alebo to, čo v Ukrajine poznajú ako revolúciu dôstojnosti, pretože nešlo len o to, že Janukovič stočil kormidlo späť do Ruska a chcel vlastne obrať Ukrajinu o možnosť uchádzať sa o členstvo v Európskej únii a na tú možnosť alebo na to celé bola naviazaná aj taká nádej Ukrajincov, že pokiaľ teda začneme s nejakými prístupovými už rokovaniami, tak samozrejme tá krajina bude povinná reformovať či už súdnictvo alebo bezpečnostné zložky, verejnú správu a tak ďalej. A práve tam sa ukazovalo to, že Ukrajinci začínajú byť a nie, že začínajú, ale teda už roky sú alergickí na korupciu a ten spoločenský dopyt bol potom, aby sa vlastne ten systém raz a navždy zmenila. Keď sa ja tak pozriem do tej minulosti, tak ja som si všimala najmä to, že poprvé, keď žiješ v krajine, kde si proste musíš ešte za dodatočné, a nie že dodatočné, ale proste ty si musíš dodatočne platiť za nejaké služby, aby ti boli vôbec poskytnuté, tak to už je proste problém, lebo dajme tomu, ty môžeš mať nejaký nízky príjem
a ísť niekde na úrad ešte vybavovať, a aby si aj dovybavila a potrebovala si teda tomu úradníkovi dať nejaké peniaze navyše, pretože úradníci majú aj nízky plát alebo čo, tak chvíľu sa zdalo, že je to taký začarovaný kruh trochu. A dokonca ja som si našla nejaké odhady, že ešte do nejakého 2009. roku, tuším, museli Ukrajinci, alebo teda platili Ukrajinci tou oficiálnou ekonomikou sumy na úplatkoch, ktoré sa pohybovali zhruba na niekoľkých stovkách miliónoch až dolárov. Čiže to je suma, ktorú ešte vlastne tí ľudia platili, hej, dajme tomu tej štátnej sfére za niečo, aby im bolo čosi poskytnuté, keď to tak poviem zjednodušene. A to už sa proste pre mnohých Ukrajincov, ktorí dajme tomu aj viac cestovali po Európe, vedeli, ako to funguje niekde inde, tak samozrejme, že tým ľuďom sa to nepáčilo. A potom tam bol proste problém v tom systéme oligarchov, to som už vlastne spomínala, že po 91. roku, keď Ukrajina proste vyhlásila nezávislosť a celkovo ten príbeh rozpadu Sovietskeho zväzu znamenal aj to, že samozrejme tá spoločnosť začala transformovať, skúsenosť s tým a koniec koncov aj Slovensko. A v Ukrajine sa k moci začali, alebo teda k moci, k majetkom, štátnym majetkom dostávať rôzni ľudia, povedzme aj za nejaké symbolické peniaze. Ale potom tie, povedzme, továrne, ku ktorým sa dostali, sa nemuseli vôbec rozvíjať, ale sa doslova rozobrali, hej, proste na šrobiky a predali sa. A to znamenalo, že povedzme niekde v nejakom mestečku na Donbase napríklad mohli ľudia prísť o prácu, automaticky sa ti zníži samozrejme životná úroveň a tak ďalej. A z toho potom plynú aj nejaké problémy v zmysle napríklad sociálneho napätia. To znamená, že tá korupcia má potom naozaj dopady, alebo to, že ten štát nie je schopný fungovať normálnym demokratickým systémom, transparentným, znamená aj to, že môžu vznikať spoločenské problémy. A samozrejme, to je oveľa širší problém, to ja len tak veľmi zjednodušujem teraz. Tomu, čo sa deje dnes. Zelenský teda povedal nedávno, že korupcia sa bude rovnať vlasti zrada. Prečo práve vlastne v tomto čase s tým prichádza Zelenský? A poďme sa porozprávať o tom, že čo reálne teda bude na Ukrajine znamenať, ak by niekto spáchal nejakú korupciu. A predpokladám, že asi to bude musieť byť výrazná korupcia s veľkým množstvom peňazí. Keď sa pýtaš na to, že čo sa deje teraz a prečo vlastne prezident Zelenský hovorí o tom, že veľká korupcia počas vojny sa teda, on to prirovnáva k vlastizrade a koniec koncov aj jeho úrad pripravuje návrh zákona, kde by sa vlastne tá veľká korupcia, to sa bavíme o peniazoch nad, alebo v sume nad 24 miliónov hrivien, myslím, tak, aby sa to posudzovalo ako vlastizrada v zmysle, že to je tiež niečo, čo ničí alebo škodí národnej bezpečnosti. A prečo prichádza s tým teraz? Ja si myslím, že to je možno aj taká tá spoločenský dopyt, pretože v tej ukrajinskej spoločnosti za posledný, no minimálne od začiatku tohto roka, tak viac a viac vlastne rôznych korupčných škandálov sa objavuje v rôznych sférach a zvlášť sa to vytýka najmä tomu ministerstvu obrany a to je to, čo som hovorila na začiatku, že Ukrajinci sú veľmi hakliví na to, keď vlastne sa, ja neviem, niekto obohacuje na zákazkách pre vojakov, alebo dajme tomu, že vojaci sa nedostanú možno k takému kvalitnému výstroju, len kvôli tomu, že nikto niekde, hej, proste tiež si potreboval uliať peniaze. To znamená, že pokiaľ sa to týka práve vojska, ktoré sa teší veľmi vysokej dôvere spoločnosti, tak samozrejme tá spoločnosť potom na to aj reaguje. Takže ja si viem predstaviť, že prezident Zelenský už potreboval vyslať vlastne tej spoločnosti nejaký signál, že minimálne teda začína to riešiť. No a možno aj k tomu ešte, čo vlastne Zelenský chce, pretože ty aj vlastne píšeš aj ukrajinský výber,
ktoré si ľudia môžu prečítať na aktualitách. A tam som si vlastne aj ja sama prečítala, že napríklad doteraz tá korupcia na Ukrajine, že uvyšetroval Národný protikorupčný úrad a teraz by to mohlo prejsť pod službu bezpečnosti Ukrajiny. A že napríklad aj Transparency International na to upozorňoval, že možno to úplne nebolo to prijaté napríklad so 100% súhlasom. A že vlastne aj Zelenskému vyčítajú, že či to nie je populistické, tak ako sa aj pozrieť na tento krok Zelenského a teraz, že aj či to čítať, ako sám Zelenský vie, aké sú nálady, vie, že ak sa chce dostať do Európskej únie, korupcia v žiadnom prípade tam nejakým spôsobom nemôže byť vo výraznej miere, alebo je to aj možno nejaká kampaň pred voľbami, alebo ako to možno aj ty sama vnímaš a čítaš. Môj osobný názor je, že v tom bude trošku skrytý moment možno ohrozenie reputácie Ukrajiny aj vo svete, pretože samozrejme aj Západ a ukrajinskí spojenci pozorne sledujú to, čo sa vlastne deje v Ukrajine. Koniec koncov posielajú Ukrajine zbrane za ťažké miliardy a podporujú Ukrajinu aj finančne. To znamená, že samozrejme spojenci chcú mať prehľad, ako sa využívajú tie prostriedky, ktoré teda dávajú Ukrajine na to, aby zvládla ten boj za svoju suverenitu. Takže viem si predstaviť, že ako náhle už to začne trošku, že už to strašne bije do očí možno niektoré veci, tak samozrejme aj ten prezident alebo celkovo ten aparát musí na to reagovať, aby nestratil dôveru jednak samozrejme ukrajinského občana, ale potom aj toho európskeho občana, amerického občana a tak ďalej, pretože tí sú v tom, čo sa teraz vlastne deje v Ukrajine, rovnako dôležití, pretože nebyť verejnej podpory, alebo teda podpory verejnej mienky na Západe, tak možno tiež niektoré západné vlády by boli možno také ťažkopádnejšie v tej pomoci Ukrajine. Čiže ja si viem predstaviť, že svoju rolu zohráva to, že trošku si potrebujú Ukrajinci reputačne polepšiť v tom, aby ukázali, že sa snažia aj napriek tomu, že sú teraz v super ťažkej situácii, pretože bojujú s tým vonkajším nepriateľom, agresorom v podobe Ruskej federácie, tak sa potrebujú v zásade vyrovnávať aj s nejakými možno pokleskami konkrétnych ľudí vo vnútri krajiny. Čiže ja to napríklad čítam tak. Ale samozrejme tam môže byť viacero faktorov v tom zapojených. Neviem, do akej miery je to téma nejakej kampane. Akože viem si predstaviť, že aj toto môže byť v hre, pretože akokoľvek na Západe je Zelenský superhviezda, na Ukrajine predsa len už to dávno nie sú tie rejtingy, ktoré mal povedzme krátko potom, ako zvíťazil, alebo aj možno v lani, hej, sme videli taký väčší entuziasmus a hrdosť na toho prezidenta, ale presne keď sa začnú vyplávať všelijaké takéto veci, tak ja sa minimálne na Ukrajine stretávam s tým, že niektorí ľudia napríklad oni sa ho tak snažia obhajovať, že veď prezident nemôže vedieť o všetkom, nemôže mať oči všade, lebo sa venuje povedzme milión ďalším iných vecí, čo je akože dobrý argument, ale zároveň na toho prezidenta to vždy tak nejakým spôsobom dopadne. A keď sa ešte pozrieme na tie konkrétne korupčné škandály, tak napríklad ja som zachytila, alebo teda ja som si čítala, že napríklad aj toto jeho vyjadrenie o tom, že korupcia vlastizrada sa rovná korupcia, sa rovná vlastizrada v tých špecifických prípadoch, že to prichádza v čase, keď napríklad sa tá korupcia má diať aj v rámci ukrajinských vojenských komisárov, ktorí mali údajne brať úplatky vo výškach až do 13 000 eur, aby vyhlásili tých odvedencov alebo mužov, ktorí by mali ísť na front, za zdravotne nespôsobilých na výkon služby. Hej. Áno, tam s tými komisármi to bolo veľmi zaujímavé, pretože existuje Ukrajinská pravda, to je vlastne jeden z tých hlavných ukrajinských denníkov. Už niekoľko mesiacov vlastne zverejňuje také reportáže, kde ten ich hlavný redaktor, taká investigatívna hviezda vlastne, Michail Tkač, chodí po rôznych destináciách luxusných, európskych a nachádza tam rôznych ukrajinských oligarchov. Oni to tak trošku z takou, že cítiš tam tú iróniu, keď tie reportáže nazývajú, že batalióny, hej, dajme tomu batalión Monako, alebo batalión, ja neviem, Azurové pobrežie.
A vlastne ukazuje na to, že ako niektorí ľudia z Ukrajiny vlastne vôbec necítia, hej, dopady vojny, že ty si zbalili svoje milióny, odišli vlastne za hranice a tam si užívajú, neviem, luxusné majetky. A takto sa vlastne pri jednej z tých investigatív ukrajinskej pravdy ukázalo, že jeden z vojenských komisárov, myslím, že to bol z Odeskej oblasti, tak v čase, keď Ukrajina už čelila ruskej invázii, tak tento vojenský komisár nakupoval nehnuteľnosti v Španielsku. A že to teda boli naozaj nehnuteľnosti za niekoľko miliónov eur. A otázka teda zniela, že odkiaľ na to ten človek, hej, mal peniaze. A navyše teda počas vojnového stavu. Takže začalo sa takéto zemetrasenie, že sa začali preverovať aj ďalší iní komisári a ukázalo sa presne to, čo spomínaš ty, že sú jednoducho muži, ktorí, dajme tomu, nechcú bojovať alebo sa chcú dostať za hranice, tak si vedia proste vybaviť rôznym pokutným spôsobom nejaký papier, ktorý im teda dovolí buď vycestovať, alebo jednoducho, že sa na ňo nebude vzťahovať tá braná povinnosť. Čiže takto sa začali celé previerky. Myslím, že na Ukrajine viac ako 1000 týchto vojenských komisárov a vláda nakoniec rozhodla, alebo teda neviem, že či toto je téma, ktorá spadá priamo pod prezidenta, ale teda rozhodlo sa o tom, že všetci tí oblastní vojenskí komisári, teda tí, ktorí sú vlastne najvyššie, skončia a nahradia ich ľudia, ktorí majú bojové skúsenosti. A si pamätám taký vlastne Zelenského výrok k tomuto, že on nechá tento systém riadiť ľuďmi, ktorí presne vedia, čo je vojna, že prečo sú cynizmus a uplatkárstvo počas vojny vlasti zradou. Čiže už vtedy sme vlastne sledovali to, ako Zelenský, hej, dáva tú škatulku pre podobné správanie v čase vojny, alebo teda, že to označuje ako vlasti zradu. Zároveň pri tej téme korupcie sa aj udialo to, čo si podľa mňa mnohí všimli, že bol odvolaný ukrajinský minister obrany Oleksii Reznikov. A práve sa tam aj spomína, že sa tam na obrane alebo pod obranu objavujú presne napríklad predražené nákupy pre vojsko. Ako to, že padla hlava Oleksie Reznikova a že či to, ako to čítať, ako to, že Zelenský to teda urobil a čo je vlastne dôvod? Zelenský to odôvodnil zmenou prístupu, že teda akože tak medzi riadkami, hej, si mohla prečítať, že ministerstvo obrany už potrebuje proste zmenu. A tam sa vlastne vyčítalo Reznikovovi to, že možno nesprávnym spôsobom komunikuje to, keď dajme tomu novinári aj prídu s nejakým odhalením, lebo ja si pamätám ešte zo začiatku roku, keď prasklo, to sú tie vajíčka za 40 centov, teda za tie predražené vajíčka, išlo o zákazku, kde sa vlastne nakupovali potraviny pre vojsko, ktoré boli o niekoľko až krát, alebo teda niekoľkonásobne drahšie než tie potraviny, ktoré si Ukrajinci bežne kupujú v obchodoch. To znamená, že naozaj akože vznikol veľký poprask okolo tohto. A vtedy ten redaktor, alebo teda investigatívny novinár, myslím, že to bolo z denníka Zrkadlo týždňa, tak on popísal, hej, že dostal sa k nejakej zmluve a popísal, že čo koľko stojí a koľko to stalo v minulosti a ako možno na obrane nakupovali podobné potraviny predtým. A Reznikov, myslím, vtedy obvinil toho novinára z manipulácie, čo nebolo úplne šťastné, pretože nakoniec sa ukázalo, že ten novinár mal pravdu. A začali padať vlastne na ministerstve obrany hlavy. A nielen tam, pretože zrazu, ja si pamätám, to bol niekedy koncom januára, že zrazu si takmer každý deň v ukrajinských médiách čítala o tom, ako niekde končí nejaký zástupca ministra regionálneho rozvoja alebo zástupca generálneho prokurátora a tak podobne, pretože zrazu sa vlastne spustila taká celá kaskáda toho, že mnohí vysokí úradníci problematicky buď nakupovali, alebo sa problematicky správali, alebo nejakým problematickým spôsobom sa dostávali k majetkom.
typický príklad, ktorý mne sa tiež tak zapamätal, pretože dovtedy sme toho človeka tak videli tiež sa tak ako celebritne pretrčať v médiách. To bola pravá ruka šéfa prezidentskej kancelárie Andrija Jermaka, volal sa vlastne Kirilo Tymošenko. A ten sa, no dajme tomu, že sa začal po Kieve prevážať na veľmi drahých autách a nakoniec sa ukázalo, že jedno z tých aut bolo darované Ukrajine na humanitárne misie. To bol nejaký, už neviem presne, čo to bolo, to bolo proste nejaké SUVčko. Takže samozrejme aj z toho bol akože škandál, že ako si vôbec môže niekto dovoliť takto okato možno zneužiť svoju pozíciu. A vtedy to bolo o tom, že ten Tymošenko si podpísal papier, že teda končí, ale tam vtedy sa objavili aj také informácie, že vlastne o to, aby skončil, ho požiadal priamo prezident Zelenský. Čiže od januára proste veľa, veľa problémov a veľa, veľa bolo spojených práve s tým ministerstvom obrany. A o tom, že vlastne Reznikov pôjde, tak o tom sa špekulovalo práve vtedy, tak niekedy január, február. Dokonca vtedy sa objavila aj taká informácia, že by ho mohol vystriedať Budanov, ale teda to sa nakoniec ukázalo, že to bolo teda dosť mylné. Až nakoniec viem si predstaviť, že možno sa hľadalo, hej, že kde by ten Reznikov bol potom ďalej osožný pre Ukrajinu a teraz sa špekuluje o tom, že by mal skončiť ako veľvyslanec vo Veľkej Británii a nahradiť ho má teda Ruslan Umarov, ktorý je skôr ten človek, s ktorým sa práve nespájajú škandály. Čiže tam si asi môžeš všimnúť to, že odchádza minister, ktorý akože príliš to bolo také, že keď tvoj rezort zasvieti v tých médiách veľmi negatívne a ty nie a nie vyvodíte voči sebe politickú zodpovednosť, tak samozrejme aj tých samotných Ukrajincov to dosť začalo štvať. Takže viem si predstaviť, že to dospelo do bodu, keď teda sa rozhodlo o tom, že predsa len toho Reznikova treba vymeniť, ale takým tým šetrným spôsobom, že teda mu asi bude ponúknuté iné lukratívne miesto. K Reznikovovi ti môžem vlastne povedať ešte jednu takú vec, že ja som si začala všímať, že napríklad aj v tej armáde neboli z neho úplne že nadšení. Ono treba povedať takú, to je podľa mňa dôležité to spomenúť, že ministerstvo obrany je skôr taká tá, ako to povedať, proste ministerstvo zabezpečuje to, aby armáda mala napríklad s čím bojovať, alebo proste zabezpečuje logistiku, alebo zabezpečuje rokovanie práve so spojencami a tak ďalej. Ale bojujú a tie zbrane používajú samozrejme vojaci, ktorí spadajú pod generálny štáb ukrajinskej armády alebo ukrajinských ozbrojených síl. To znamená, že to sú také v istom slova zmysle oddelené entity. A napríklad v armáde ja som si v poslednej dobe začala všímať, že keď aj som niekde sledovala nejakých ukrajinských komentátorov práve s tým pozadím armádnym, to znamená, že či už to boli nejakí dôstojníci v zálohe alebo aj slúžiaci dôstojníci, tak tí Reznikova dávali do takej tej škatulky, to si veľakrát si počula také, že on je len civilista, že to je človek, ktorý síce akože slúžil, ale čo on o tom vie, že ja neviem, za vojenčiny, hej, na vojenčine skladal padáky a podobne. Čiže niekde medzi riadkami si čítala, že on nie je tu ten hlavný akoby frajer. Aj keď samozrejme obrana vyjednávala určite dôležité veci, ale aj v tej armáde si trošku cítila, hej, že predsa len väčší rešpekt sa dostáva povedzme generálom alebo naozaj tým ľuďom, ktorí riadia operácie, ktorí koniec koncov sami bojujú. Čiže viem si predstaviť, že asi aj z Reznikova mohli byť aj ľudia proste priamo v armáde. Ja som tak rozmýšľala nad tým, že prečo si proste Zelenský vybral toho Umarova a tam vidíš, hej, proste, že aj marketingovo je to zaujímavý človek, že okej, proste je to schopný manažér, nespájajú sa s ním žiadne väčšie škandály, aspoň teda ja som naozaj nezachytila skoro žiaden a to bol proste človek, ktorý mal na starosti fond štátneho majetku, to znamená, že naozaj ako viem si predstaviť, že pre niekoho by to mohlo byť pokušenie. Čiže to je akoby jeden rozmer tohto človeka, že má tie schopnosti, koniec koncov on sa osvedčil aj pri vyjednávaní s Rusmi, pokiaľ ide o výmenu vojnových zajacov.
A zároveň je na ňoho naviazaný taký ten moment, hej, že je to proste krymský Tatár, že má dobré vzťahy povedzme v Turecku. Hej. On sa osobne pozná napríklad s Erdoganom, alebo sa pozná s Erdoganovou pravou rukou, Ibrahimom Kalinom, ktorý, ak sa nemýlim, dnes stojí na čele tureckých spravodajských služieb. To znamená, že Zelenský si vybral opäť niekoho, kto môže akoby reprezentovať. Čiže to sa zase dostávame k tomu momentu, že tá Ukrajina potrebuje proste napraviť reputáciu v zmysle, ak niekde padol nejaký tieň podozrenia alebo niečo podobné. Zároveň by som ešte len doplnila na záver, že aj keď sa chcú dostať do Európskej únie, už sme to viackrát povedali, potrebujú mať nejaký systém v krajine a asi tiež by nevyzeralo veľmi dobre, keby prípadne po vojne zrazu začali tam ľudia napríklad sa presne vyvážať na nejakých autách, na ktoré možno dáme tomu ani ze svojho príjmu si nemohli zarobiť, alebo napríklad, že by sa tam zrazu začali objavovať opäť nejaké skupiny oligarchov, čiže asi treba aj do budúcna to nejak nastaviť, aby to po vojne fungovalo a neukázalo sa napríklad, že sa niekto nabalil na nejakých, ja neviem, príspevkoch a že na strane druhej tu máme vojakov, ktorí sú zranení a nemajú možno veľa peňazí. Presne tak. A to sa vlastne dostávame naozaj do toho opäť na koniec roku 2013, keď tá krajina už zúfalo vyžadovala, aby nastali zmeny. A tá Ukrajina v tomto neustúpila ani o krok. Tá krajina to naďalej vyžaduje a my sme aj videli aj za posledné roky zlepšenie, ale stále proste vidíš, hej, že pre niektorých ľudí očividne to pokušenie je veľké a jednoducho ten systém, ktorý je ešte stále v procese reformovania, tak potrebuje proste ukazovať, že naozaj, že tie inštitúcie majú čoraz väčšiu váhu a už nebudú tolerantné voči istému spôsobu správania sa. Ono koniec koncov aj vojna, ktorá teraz prebieha, alebo teda tá ruská agresia proti Ukrajine, je dôsledkom toho, že to, po čom vlastne práhnú Ukrajinci, ten život v normálnej, transparentnej, demokratickej krajine sa stretol proste s tým starým systémom prešpikovaný oligarchami a tajnými službami a neviem čím všetkým, s ktorým sa Ukrajinci necítia byť kompatibilní. A to, že sa objavujú škandály, aké sa objavujú, tak ja si myslím, že to je taká tá, že teraz sme ešte v takom stave, keď ešte stále ten starý svet nejakým spôsobom preniká, hej, do tých zmien a snaží sa prežiť. A ide len o to, že či tá ukrajinská spoločnosť bude schopná vlastne poraziť aj tieto modely správania sa, ktoré sú ešte vlastne z toho bývalého režimu a z toho, dajme tomu, ešte z tých divokých 90. rokov. Lebo ja som mala taký zaujímavý rozhovor minulý rok s jedným pánom, koniec koncov písala som o ňom aj v knihe, ktorý mi povedal, že pokiaľ toto nezmeníme a pokiaľ toto neustojíme, tak potom nás opäť môže v budúcnosti čakať rovnaký problém a tam už je otázka, že či ešte sa nájdu ľudia, ktorí budú ochotní vôbec bojovať za krajinu, ktorá vlastne nezvládla ten boj presne aj s týmto fenoménom, ako je napríklad korupcia. Vy ste práve počúvali podcast Nahlas Ukrajiny so Stanislavou Harkotovou. Ďakujem veľmi pekne. A Denisou Hopkovou.